Tak, dobrý deň vám želám, budeme pokračovať teda vo výuke toho microstationu nášho. Dnes sa budeme zaoberať plošnými prvkami, čiže opäť sú to také základné kresliace nástroje na tvorbu plošných prvkov. No, zapnime si microstation, založíme si nový výkres, hej, nazveme ho, dajte si teda do svojho priečinku, kde potrebujete, ja už tu mám priečinok plošné prvky, aby som v tom mal poriadok. A nazveme si ho, teda nový súbor new file, založíme a nazveme ho vaše priezvisko, si tam dajte, čiže priezvisko, hej, tam si dáš Kováč, neviem čo, jak sa voláš, a podfajkovník plosné prvky. Ja nepoužívam diakritiku pre istotu, ak by som náhodou robil v nejakom softveri, ktorý by to nezvládal ešte. Dobre, zakladacie výkresy, netreba zabudnúť na ne, hej, skontrolovať si, aby ste si boli jasní, ktorý to je, čiže pre istotu si ho vyberiem ešte raz, hej, mám a dám uložiť. No, otvorím výkres, tak ako už vieme, dám do V8, pardon. Takže ja tu mám naotvárané kadečo ešte z minulosti, si to pozatváram, nechám si otvorené len vlastne teda výberový nástroj mám, tu je k nemu kontextové menu, toto si dám na celú obrazovku a ešte nastavím tú farbu pozadia, aby ste to lepšie videli, si dám na bielu. OK, tak, teč. Tak, výborne, dobre. Asi môžeme začať. Dobre, plošné prvky, prakticky dnes si preberieme tieto dve skupiny funkcií s tým, že budeme kombinovať, dostanete domácu úlohu. Čiže budeme kombinovať tie niektoré funkcie, ktoré už poznáme, to znamená meranie, písanie textov a tak ďalej. Dobre. Tá domáca úloha, to vám potom poviem, alebo vlastne budeme priebežne robiť, hej. Vlastne budeme si rozmery písať k tým plošným prvkom, budete si merať a budete si to tam dopisovať. Dobre. Poďme najskôr založiť si vrstvy, čiže budeme pracovať s týmito dvoma funkciami, skupinami funkcií, že polygons, hej, a tiež tu máme elipse, hej. Dobre, polygóny, elipsy. Tak, založme si novú vrstvu, teda začneme tými polygónmi, čiže dajme si vrstva polygóny. Dám si to hrubšou jednotkou a môžeme si dať nejakú červenú napríklad. A založme si rovno aj vrstvu elipsy. A tu si môžem dať nejakou takouto oranžovou, tak, tiež jednotku, hrubka. Tak, môžeme začať tými polygónmi. Pardon. No, prvý raz musím ešte nastaviť by level, hej. By level, takže hneď začneme tými najjednoduchšími place block. To vám umiestni vám to obdĺžnik, ktorý je rovnobežný so stranami výkresu, teda so súradnicovým systémom výkresu. A takto ešte si jednu vec nájdeme, zistíme si, aký máme rozmer, hej, výkresu. Čiže dám si meranie, hej, between points, to čo sme mali, a len takto natiahnem a zistím, že 65 metrov, čiže chcem to ešte zväčšiť, takže myšou sa priblížim jemne, natiahnem 13 metrov, ešte sa môžem troška priblížiť, natiahnem 4 metre, no ešte troška, no 75 to je už veľa, dobre, no, alebo zapnime si Accudrow a tam to budeme vidieť, hej, zapnite Accudrow, aby sme to robili takto to budeme priamo vidieť, dobre.
Akudrov, zapnem a skúsim nakresliť nejaký obdĺžnik a tu už vidíme, aké má rozmery, hej. Pardon. No. Takže hneď prvý teda je obdĺžnik a môžete si ten Akudrov nechať zapnutý. Čiže Akudrov tu. Áno, tu sa vypína aj zapína. Tu máme takéto, že máme možnosť ortogonál, čiže rovnobežný, alebo zrotovaný, hej. Čiže začneme týmto jednoduchým, nakreslím obdĺžnik, je tu, áno. Ak ho chcem mať vyplnený, tak si dám, môžem si dať opak, hej. Čiže vyplnený farbou a prípadne outlined, kedy vlastne mu môžem zadať inú farbu tej čiary okrajovej, respektíve farbu okrajovej čiary si zachová podľa vrstvy, ale výplň bude mať inú, hej, inej farby. Dobre. Tak toto sme zvládli, myslím, že to není žiaden problém. Podobne, tu keď si prekliknete metódu, môžeme dať, že rotated, čiže zrotovaný, pootočený a v ľubovoľnom smere, hej, nakreslíte obdĺžnik. Tak. Keby sme chceli nakresliť štvorec, hej, štvorec je vlastne typ obdĺžnika, tak na to môžeme použiť práve tento Akudrov, kedy vlastne vy kliknete jeden bod a tu zadáte, vidíte, neviem, či sme Akudrov už mali. V Akudrove sa pohybujete medzi týmito riadkami, čiže to máte x-ovú súradnicu je vodorovná, 2,53 vám ukazuje teraz a 3,43 m je y-ová súradnica, hej. Čiže vy tu môžete vpísať s desatinou bodkou, ak by ste nejaké desatinné čísla písali, môžete zadať rozmer obdĺžnika alebo rozmer štvorca. Tak ja si dám, že medzi týmito poličkami, sa ešte pohybujem klávesou tab, tabulátor, áno, z klávesnice. Čiže som tu a napíšem si, že chcem obdĺžnik, ktorý v x bude mať 2 metre a prekliknem sa do y tabulátorom a tiež 2 metre, hej. Čiže štvorec 2x2 metre. Takže máme to hotovo. Prakticky to máme zvládnuté, hej. Čiže vidíte opäť kombinácia funkcií. Pekná. Môžeme ísť ďalej. No, máme 7 minút. Takže dáme si ďalšie video. Dobre, obdĺžniky máme zvládnuté. Môžeme ísť ďalej. Alebo ešte nejdeme ďalej. Takto pomažte si to, čo ste porobili. Nechajte si len ten prázdny obdĺžnik jeden, áno. Ten, čo sme na začiatku urobili, ten si zachovajte. Ostatné vymažeme. Hej. Z toho bude domáca úloha. To, čo postupne si budeme tu vlastne robiť tú domácu úlohu. No a ďalšie video pôjde, dobre? Takže dovidenia.